Objavil som najlepšie metódy na získavanie diamantov vo 99 noci, ktoré nechce majiteľ, aby ste vedeli. Ak si chcete so mnou zahrať 99 noci, dajte like a odber. A napíšte komentár so svojím Roblox menom, asi vás môžem pridať. No takže najlepšie ako získavať diamondy je hrať updaty, ktoré sú každú sobotu o 19:00. Potom sa tu objaví party a admin vám dáva veľa OP veci do hry, kde napríklad môžete mať diamanty hádže, admin exy a podobné veci, takže je to aj veľká zabava a získate z toho veľa diamantov. Preto ja mám klasu Alien a 199 diamantov, takže asi tak. Ja určite budem hrať na Halloween update, ktorý bude zajtra, natáčam to v piatok a idem vám ukázať ďalšie triky, ako sa najlepšie získavajú diamanty v hre. Takže máme tu prvý spôsob a to je otvárať proste čestky. V každej čestke je šanca, že vám padne diamant a tak môžete získať tiež celkom dobre. Mne padla napríklad baterka, nepadol mi diamant, ale tak môžete získať celkom veľa diamantov, ale musíte preskúmavať a otvárať čestky. Nie je to podľa mňa jeden z najlepších spôsobov, ale len tak pri bežnom hraní, keď si otvoríte a diamant tam je, to vás to poteší. Takže to je podľa mňa jeden z lepších trikov. Môžeme skúsiť ešte tuna bude ešte čestka. Tak pozrieme, že či tuna by mi náhodou nepadol diamant. A stále mi padne alebo nepadne diamant. Nie je na neho najväčšia šanca, preto je to podľa mňa jeden z najhorších. Znovu mi padla baterka. Keby bola väčšia šanca na ten diamant, je to podľa mňa jeden z najlepších trikov, ako získavať diamanty, ale je na to extrémne malá šanca, takže nepatrí to podľa mňa k tým najlepším trikom. Ale zase poteší, keď vám vypadne len tak diamant. No takže ideme na ďalší, podľa mňa jeden z najlepších trikov, ako získavať diamanty, a to je v Diamond Fortress. Tuna, alebo Diamond Cultist Stronghold. Tu na tak idú kultisti a vy to musíte vyfajtiť. Najlepšie je tu mať nejakú klasu so zbraňou, ktorá má nekonečno nábojov. Ja mám napríklad Aliena. Neviem ešte, aké klasy majú nekonečno nábojov. Je to celkom ťažké vystrieľať, keď nemáte žiadnu túto zbraň so nekonečnými nábojmi, lebo keď som to mal strieľať s revolverom, tak to dám, ale potrebujem extrémne veľa nábojov. Je to dosť ťažké, potom tu sa to sťažuje. Každých 20 minút tu môžete ísť späť, získať diamanty. A dosť dobrý loot, ale vždy sa to bude stupňovať. Takže teraz mám najľahšiu možný stronghold. Môžem tu teraz už som vyfajtil prvé patro, ideme vyššie. A tu je druhé patro, ktoré musím vyfajtiť. Tu sú samozrejme ťažší kultisti, lebo by úplne nedávalo zmysel, keby tu boli úplne takí tí slabí, ktorých viem dať na jeden hit. Najlepšie je dávať z railgunov, keď máte headshoty, dávajú väčší damage. Lepšie chodí podľa mňa opatrne so zbraňmi, ako tam skočiť so spírov, lebo vás to bude stať fakt veľa bandáží, keď nemáte nejaké najlepšie veci. Takže ja sa idem k ohňu dohealovať a najesť, lebo som hladný. A začína noc a na ďalší deň tu prídem znovu. Takže začína deň, ja som dojedený a dohealovaný a idem znovu do Strongholdu, už to mám označené na mape. Na mape sú to také 3 diamanty. Väčšinou, keď nájdete prvé na kraftenie miestnosť, tak hneď blízko toho by mal byť Stronghold. Alebo väčšinou je to tak. Minimálne mne sa to takmer vždycky stane tak. Je to podľa mňa veľmi dobré. Každý run, podľa mňa sa to vyplatí aspoň ku koncu, keď tak vyfajtiť, lebo je tu celkom dobrý loot. Hlavne zo začiatku sú tu strašne slabé animácie. Oproti tomu, že čo za to dostanete, lebo dostanete fakt dobré veci. Potom, keď to vyfajtím, tak vám ukážem, že čo dostaneme. Ale zase je to extrémne veľa nábojov potrebujete, ale mám railgunu, takže pre mňa je to v pohode. Ale keď máte spíru, ale to veľa bandáží, alebo tu môžete ísť fakt veľakrát a si to rozdeliť do, neviem, nejakých 20 dňoch alebo viacej a vyfajtiť to so spírou, ale neviem ako ku koncu. Podľa mňa celkom dobre, nie je to ani až také ťažké. So s revolverom napríklad. Keď som ešte nemal Aliena, to som to vedel aj s revolverom, ale strašne veľa nábojov mi trebalo. Takže potom som už nemal žiadne náboje. Ale neviem, jak potom s revolverom sa dá spraviť to ťažšie. Lebo to ťažšie som ešte nikdy ani nespravil ani s railgunov. Lebo potom sa mi k tomu nechce chodiť. Lebo mám dobrý run a nechcem o ňo prísť, takže tak. Teraz som vyfajtil toto patro. A idem vyššie. Toto je posledné patro. Podľa mňa je najťažšie, ale nie je nejaké ultimátne. Ťažké. Vždycky treba utekať so zbraňou dozadu. Netreba si dať takmer žiaden hit. Môžete strieľať do rúk, do hlavy, najlepšie do hlavy, ale keď, jak bol tu takto tak do ruky mu strieľať.
teraz do hlavy. Ty to skúšou, tak ty viete zo veľkej diaľky a sa vás nezačnú zabíjať. Týchto s tou základnou sekerkou môžete normálne, aj aby vám dali hit, lebo to není spíra a není to ani nejaké silné, nedodá to toľko damage, ale ja mám railgunu, mám nekonečno nábojov, takže pre istotu to vystrieľam, lebo nechce sa mi zhealovať. No. Teraz musím počkať, kým sa mi railgun dobije, môžem vám ukázať, jak by som to robil so revolverom. Takže proste tak. A začne na noc a cez noc tu môžem byť, takže idem. Abo viete čo, ja idem pre istotu domov, lebo už som aj hladný. Takže prídem tam ďalší deň a už to dofajtím a vám ukážem, čo z toho získate. No takže už začína deň, takže môžem tam znovu ísť. Odmena je podľa mňa extrémne dobrá oproti tomu, že aké to je slabé na začiatku. Je to strašne dobrá odmena, ale keď nemáte railgunu alebo zbraň, ktorá má nekonečnú nabojov v kľude, hoci ako môže byť to Blue Pipe alebo Kuša, no tak je to dosť veľa nabojov to stojí, čo potom už je nie až tak výhodné, ale keď máte niečo, čo má nekonečnú nabojov, napríklad ako ja tú railgunu, no tak je to podľa mňa extrémne výhodné. Už tam vidíte a už som to vyfajtil a je tu extrémne veľa skrepu, najlepšia čestka v hre, alebo akože najlepšia čestka v hre, keď nepočítam Javiu alebo Alien, ale proste najlepšia čestka. Nepadol armor, ale keď hráte s kamarátmi, môžu otvoriť iba jeden. A hlavná vec, prečo to podľa mňa všetci fajtia, je to tá diamond čestka. Keď ju otvoríme, tak nám vypadnú presne 4 diamanty, alebo 5, alebo neviem presne koľko. 6 diamantov mne vypadlo, keď viem počítať, čo asi nie. Proste dostanete veľa diamantov, je tu ešte veľa kultist vecí a resetne sa to každých 20 minút a môžete ísť krásne ku ohňu a máte extrémne OP loot, podľa mňa za dosť ľahko, lebo jak ste videli, úplne v pohode som to vyfajtil so railgunov, čo za tú najlepšiu čestku mám teraz jeden z najlepších armorov v hre, takže sa to podľa mňa mega vyplatí a hlavne tam máte tie diamanty, takže je to podľa mňa veľmi dobre. Toto sa určite vyplatí hneď keď sa vám to otvorí, nie je to hneď na začiatku hry, myslím nejakých 20 minút či koľko trvá, kým sa vám to otvorí, ale určite by som tam chodil, lebo je to podľa mňa veľmi užitočné. Takže teraz som dal 50 dní, dostal som 2 diamanty, jak vidíte, to je ďalší, ako môžete získať diamanty. Každých 50 dní dostanete 2 diamanty, takže keď hráte a ste na nejakom 40. dni a chcete už ísť preč, no tak skúste aspoň na ten 50. a dostanete tie 2 diamanty a podľa mňa je to celkom dobrý bonus za 50 dní. Ďalší trik je robiť achievementy, kde môžete získať tiež veľa diamantov, ale z každého achievementu máte tie diamanty iba raz, čo není až tak dobré. A keď neviete, čo máte na niektoré achievementy spraviť, tak som vám nejaké preložil. Poraz žabieho kráľa. Ubráň svoj táborak pred kultistmi. Vylepší svoj crafting badge na 4. level. Preži 99 dní bez toho, aby si zomrel. Kúp krabicu semienok od víly. Zomri na svoju bear trapu. Splní všetky obchodníkové questy. Použij flautu na ochočenie silného zvieraťa. Dobí kultistskú pevnosť. Zachráň všetky deti. Preži 99 dní bez toho, aby si zachránil stratené deti. Preži 99 dní za 90 minút alebo kratšie. Použij flautu na ochočenie zvieraťa. Preži 99 dní s 5 ľuďmi. Poraz kráľa kultistov. Preži 99 dní bez toho, aby si zjedol mäso. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber. Napíšte komentár so svojím Roblox menom a si s vami zahrám 99 nocí. Súťaž vo Steel Brainrot vyhlásim vo ďalšom Steel Brainrot videu.